Kedy bol naposledy v Bratislave sneh? A myslím tým reálne sneh, ktorý vydržal aspoň 2 týždne alebo týždeň. Pred 10 a viac rokmi. Teraz mi všetci budete hovoriť, že na čo má byť v Bratislave sneh, že aspoň nebude kalamita v meste a potom nebude problém s dopravou, že stačí, keď je sneh na horách, aby ste si mohli ísť zaližovať. To ste fakt takí sebci? Pozrite sa do očí vašich detí, keď sa hrajú vonku na snehu. A tam máte odpoveď. Ale pointa je, že planéta sa ohrieva zo spodu ako kuchta na sporáku. My sme zapchali ovzdušňovací ventil a tvárime sa, že je všetko v poriadku. Stále si zdôvodňujeme, prečo je to pre nás výhodné. To sme naozaj tak vymekli? Keď sa naplní jeden z dvoch scenárov, bude to mať fatálne následky. Existuje oblasť, volá sa Sibír, a pod ňou je magmatický chochol, čo je prúd magmy, ktorý vystupuje z hlbín Zeme na jej povrch. Toto všetko potvrdzuje analýza údajov a monitorovanie. Na zahrievanie pôdy v tejto oblasti poukazuje extrémny nárast geotermálnych anomálií, nárast počtu kráterov s emisiami plynov v severných oblastiach Sibíry, nárast frekvencie a intenzity lesných požiarov, nárast aktivácie litosférických zlomov na Sibíri, nárast emisí metánu a vodíka z útrob Zeme. Všetky tieto skutočnosti naznačujú, že dnešné dynamické oteplovanie Sibíry, ktoré prebieha 2 až 3 krát rýchlejšie ako na zvyšku planéty, je spôsobené predovšetkým nárastom tepla pochádzajúceho zvnútra planéty.